Ahoj, ahoj, ja vás zdravím u hry Space Nautica. Ja som Kužitko a pokračujeme. Tentokrát to zoberieme, že vlastne som si zobral všetky radiové signály, lebo som zabudol, kde som bol a kde som nebol. No a začíname hneď od podlahy, čiže od trojky. A trojku, kde som ju videl? Tam som sa k nej približil. A, tu je trojka. Tak, ideme sa pozrieť, čo v nej nájdeme. Fragment kozáku. Ktorý už máme. A PDAčko hlavne, to potrebujeme. A to sú káble. To by sme mohli opraviť, či nie? Peťka je opravovo. Tak nie. Tak toto nejde opraviť. Ops. Tak. Takže to bola trojka. Až sa porozhliadnem, že či náhodou v okolí nie je nič. Klasika. Z inžinierom som stále zvyknutý, že naklapanie do strán Ečkom, Kvečkom. A to, keď stlačím Ečko, tak ma to vyhodí von. To je šrot. Toto by mohlo byť čosi. Nejaký pieskovec. Striebro. Potrebujeme striebro. A to bolo medená ruda. No čo, budú baterky. Takže ideme na ďalší signál. Takže po trojke je štvorka. Štvorku som si istý, že som pozeral. To bolo tam na opačnom konci. 4, 6. Aha, naprv musím toto ale zobrať. Takže 6. Ups. Áno, môžeme si to uložiť. Neukončiť, uložiť. Tak. A 6 je... ostro. Kilometr týmto smerom. No, to je to naše základňa. Takže tu si doplníme vodu. No, keďže sme tu na základe, tak sa pochválim, čo som postavil. Tu na vymenenie baterky. Tak. 88% to stačí. Tak. A napijem sa. No a tu nás som spravil tie pretlakové dúzavery, dvere. Yeah. A zabudol som, že som to nás zasadil, kytku, čínsky brambor, čo sme mali z toho ostrova. Takže už pekne rastie. Tak vidím, že čo z toho bude. Akvárko. A naháďame si tu na... Čo je to šesť noha? Ja som ho zjedol, ja som... Počka, tu už je naložený. Story pečený. Tak ho zjem. Naložené. Ajaj. Človek si chytí konečne rybičku, kakú ešte nemá. A tam som ešte to okno postavilo. No. To pozrieme zvonku. No a tu na akurát čo som nahádzal do bioreaktoru, tak to už spálil. A tu na som si premyslil tie vybavenie alebo aku. A tu na som nahádzal rybičky tiež. Na plachtia. Automat nefunguje. Tak. No. Ja vyhádzať sa. Titan je to naplný, tak titan už dávam sem. Ku medi. Pozerám, že aj medie, aj olova. Tak toto zoberiem. Dám tu meď, olovo. Baterky a toto.
Vyhádzam sem. Tak, signály. Dobre. Takže vrátime sa ďalej ku expedícii záchranné moduly. No áno, šeska je ten záchranný modul, ktorý bol úplne zničený. A to mi pripomína, že ja som si to urobil. Ja som tu našiel jeden vrak, tuším to bolo tuna. Tam je tá sopka. Áno. A ja som prešiel tieto a tam bolo treba opravárenskú sadu, ale ja z bojku som si dal až tam pri druhom vraku. Takže tu na ideme. Áno, je to ona. Áno, keď človek potom stojí tie videa, tak potom musí nadávať dosť prostých, že ježiš, však to bolo o jeden vrak bližšie, vráť sa spátky. No a keďže som ešte točil vtedy 4 diely naraz, tak 4, 5. Oprava. Takže toto opravíme a tým pádom budeme môcť otvoriť tam tie dvere. Tak. A čo tu máme? Nič? Chcel by srandu? Že dvere som opravoval kvôli ničomu? To je funny. Nič. No, tak ale otvorili sme si to a preskúmali. Takže, ďalší na rade pán. Takže to bola. Štvorku som vedel, že tam sme 100% neboli. Alebo že by sme sa tam prešli, koľko je štvorka. Štvorka, kde si? Štvorka, 900 km, koľko máme ešte energie? 32%. No to potom budem musieť vyrobiť novú baterku. Iba nerovno. Veď. No zobral som to. Aha. Takže tam som tým pádom nebol. A to sú kapsy. Ktoré by som veľmi rád vedel, že na čo slúžia. Ešte nejaké vybavenie? Kôž ten máme skenovaný. Aha, tak bol som tu na robosud na... Inventár je plný. Niečo mi hovorí... Au. Niečo mi hovorí, že som tu bol. Napríklad toto potrubie. Yes. Židle. Takže už mám druhú židli. Takže asi som tu nebol. To sú nejaké veci. Keď sa tam dostanem. Aha. No tiež potrebujeme pravárenskú sadu. Takže to na to pravíme. Fúha. Lekárnička. Lekárniček mám kopec. Mobilnú lodicu. Len to.
Mobilná lodenica tu je. Nič viac. A počka, tu je ešte nejaký otvor, takže vrátim sa nadýchať. Som vysoko 16 metrov, to sa nadýcham aj vonku. A šupo naspäť. Tu je čo? Čo je to? To je nič. Nič. Takže to na nej tiež nič. No to bola možno stolička. Takže takto. Tak. A von. Dobre, takže ďalší vrak za nami. A pokračujem na checkpoint číslo 4. To bol ten na vode. Ten ešte sme preskúmali. A tak istota, istota. Ja sa opraviť. Takže ideme na sedmičku. A už to je 13 a 17. Sedmičku si tiež pamätám. Tam boli čiže nejaké fragmenty, tuším. Kde bol ten vchod? Behneme do každého. To dá otvoriť? Nedá. Ani články sa nedajú vytiahnuť. A opraviť sa tiež nedá. Dobre. Welcome aboard, Captain. Takže... Sedmička tiež nič. 13. A tam som čo si napravo zazrel. Trojka. Čiže my sme boli v trojke a 13 bola hneď nad zárohom. Ježka vyvačí. No, takže tu je signál číslo 13. Takže pozrieme sa, čo je pod ním. To som asi nebol. Sme nad ním? Sme nad ním. Či pod ním?
Nevidno absolútne nič, že by tam nejaké vajce. Takže kde nič, to nič. No, takže v 13 sme našli nič. A ostane nám 17. Čo sme našli? Jaj, židle. Takže súbory. A 17 je to na nič. Poď sem, poď sem. Mám ťa, mám ťa. Co to? A tu je. 13. Pedáčka. Nič viac. Kasaru zaznám. Čo? Som pouze kúsek masa, som pripravený hrať za inú stranu. No takže surové ryby nepridávaj vodu. Je to bolo. Takže ideme na tú 17. Tak to nás som určite nebol. Nebol. Welcome aboard, captain. No. Počkať, počkať. A v tomto pedáčku nebolo nič? Čo som zobral pedáčku, nie? To vyzerá, že by sa dalo vojsť.
Takže to na asi toho ponachádzame viac. Osoba chcel ma normálne ukusnúť. Šupdno. No tak čo to ešte máme? Torpedo arm. Stáhnu data. A to ešte čosi. Emergency. Severe dehydration detected. Seek fluid intake immediately. Rýchlo sa išiel to vymotať. Šup. No, ako to spravím? Vlastne viem, že to je 17. No, takže som sa nabil, najedol a idem ďalej preskúmovať. To všetko poznáme. To nie je nič. To nie je nič. Takže to je to. Žen a PDAčko. To sa dostanem nikam. Tu na. Je to čosi zaujímavé. Nie. Takže zase spadky. Takto, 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 takto. Tak a sem. Takže pozrieme si to. Plány židle a brown sweater. Odpalovanie torpeda. Aha. Je to torpedová ruka. Už mám židle. Ale čo tu máme prichystané na výskum? Takže právom 2 z 20. Stazová puška, to viem, logy. No. No. A pomeňme z nejaké iné. Miesto na vlezenie. Tu niečo si. Nie, to sú len trosky. Či sa milím? Čo tam to? Tu je nejaká vec, aj tam je nejaká vec.
A to je sol. A toto je 5 dňa. Čau. Tu je nič. Ja si myslím, že tam ako som predtým vošiel, ale že pozrieme alternatívy. Na toto skúsim preskúmať. Čo to ja som predtým vošiel? Troška nás kopalo. Ďalší fragment z toho obleku. Tak skúsim ísť sem. Ešte. To už mám. To je nič. Takže cez tieto dvere von. Aj. Áno, rameno už mám. Dobre, dobre, dobre. Tu na... Takto. A tou dierou von. Aha, už si pamätám, touto dierou som vtedy vychádzal. A kde som? Tu som. Ešte som si zobral náhradnú baterku. Takže toto som preskúmal, tam bola len taká malá diera, nikde ďalej. Tu na nie sú dvere, vlastne sú dvere, ale... Ups. Sranda, niekedy ostane si ešte, niekedy nie. To sú tie dvere. Aha, to som to opravil. A tu na už nebolo nič. Tam to bolo zasypané. Ja sa tu asi... utopím.
No, bolo jednoduchšie sa vynoriť. Dobre, takže už tu mám prerazený durh na durh. A takto by som sa s ním rozlúčil. Takže majte sa krásne, píšte básne, lajky, komentáre, zdieľania a podobné veci. A ja na budúce by som chcel sa vrátiť asi na ten ostrov. Na ten prvý. To je zadok Aurory, takže tam dojde vpredu. Takže čaute, čaute. Stabilizing.